Program Mesta kultúry sa nesie aj v podtitule Umenie spájať. Naplňa sa aj vďaka projektu s názvom Laborec Factory. Ten spojil humenských autorov, pesníčkárov, textárov i hudobníkov. Spoločným úsilím vytvorili 5 piesní, ktorými prepojili aj rôzne žánrové štýly. Vlak prejde, pomaly stíchne, tá pieseň ukrytá do dreva. Ako to napísal Nietzsche, nevládzeš hovoriť, len zaspievaj. Pokoj, zajtra ísť Karol na ryby. Chcela by aspoň raz nestáť bokom, cítiť, že niekto jeho závidí. Takú chvíľu ťa už netankuje, či to zase vyhrá si aj jej. Na biliard prišli nové gule, a to už bolo niečo posilnej. Autormi projektu sú traja nadšenci hudby Lukáš Jeňo, Dana Leblochová a Štefan Baláš. Podľa nich má mesto Humenné veľmi dobré muzikantské zázemie. Veľa muzikantov stade vzišlo a muzikanti, ktorí tu zostali, majú veľké problémy, preto je to aj Factory Laborec, pretože tie faktory, geografická poloha, vzdialenosť, tá ovplyvňuje aj možnosť presadiť sa. Chceli sme vzdať hold aj tým, ktorí tu ostali a tvoria, a snažili sme sa spojiť viaceré generácie, viaceré štýly. Prvý koncert bol zároveň akýmsi minifestivalom rozličných žánrov, ktoré autori v Humennom tvoria. Veľmi sa tešíme, že do tejto prvej výzvy sa zapojilo niekoľko textárov a autorov hudby, tak ja ich skúsim spomenúť. Je to Peter Halgáš, Igor Lebloch, Štefan Baláš, Vlado Jakubov, celá Jeňovci family, je to Marek Belančát, David Proc, Jarko Hodovanec prispeje, taktiež naša speváčka Sofia Karšková, Miško Čelovský samozrejme, myslím, že som nezabudol na nikoho, náš klavesák, každý prispel svojou troškou, aby tých prvých 5 piesní dnes mohli počuť naši fanúšikovia, naši rodáci, Humenčania alebo ktokoľvek, kto príde na ten koncert. Publikum si vychutnalo takmer dvojhodinový večer plný hudby. Pozostával z piesní projektu Koniec sveta v Plzenskej, Staré foto, Na Labirským mosti, Kde nám je dobre a 30 000 snov. Všetky tieto piesne sú prepojené s tematikou Humenného, to ako sa cítia ľudia, ktorí tu žili, žijú, pôsobia, tvoria a majú niečo bližšie k umeniu. Prečo si toľko stála? Všetko si mi tým vzala. Účinkujúci ešte pridali aj ďalšiu tvorbu, ktorá na humenskej hudobnej scéne vznikla v súčasnosti alebo aj nedávnej minulosti.
Koncert sa niesol vo výbornej atmosfére. Projekt Laborec Factory je na svojej polceste. K prvej 5 piesní chýba ešte ďalších 5. A tak je tu ďalšia výzva pre skladateľov, textárov, muzikantov a spevákov. Pošlite svoje piesne, texty a melódie do 15. januára na e-mail lukazieňo@gmail.com. Nové skladby neostanú len v šuflíkoch, objavia sa aj na albume, ktorý završí projekt. Hudobníci ich predstavia aj na koncerte, ktorý je na programe v mesiaci máj. Umenie spájať. Tak znie podtitul projektu Mesta kultúry. Táto myšlienka sa zhmotnila v projekte Laborec Factory, ktorý prepojil humenských autorov, pesničkárov, textárov i hudobníkov. Autorsky stáli za projektom traja nadšenci hudby: Lukáš Jeňo, Dana Leblochová a Štefan Baláš. Cieľom bolo spojiť a predstaviť muzikantov z Humenného a blízkeho okolia. Keďže Humenné má dlhodobo veľké tradície, bola tu vždy spústa dobrých muzikantov a ešte stále sú, tak sme si povedali, že by sme mohli urobiť v podstate zmapovanie súčasnej hudobnej scény, ale ešte aj čosi viac. Aj tých muzikantov poprepájať. Kapela Laborec Factory Band je v zložení súrodenci Jeňovci, Marek Belančat gitara, David Proc gitara, Michal Čelovský klávesy. Potom sú to autori, ktorí prispeli svojimi piesňami do tohto projektu. V nedeľu 25. mája priamo z pódia predstavil členov skupiny Publiku Štefan Baláš. Urobil tak netradične a mená hudobníkov zarepoval. A ten tam za bicími vzadu má takú istú bradu. To je tiež Jeňo, ale Matúš. Máme tu svoj malý svet. Do toho dnes večer budú znieť pesničky, ktoré zahrá Laborec Factory Band. Úvodná repová skladba bola bonusom k 10 piesní, ktoré záverečný koncert projektu ponúkol. Postupne odzneli tituly Laborecký most, Staré foto, Váhavý vodnár, Domov, Koniec sveta v Plzenskej, Dôvod, Rozhodnutie, Všetci majú pravdu, Kde je nám dobre a 30 000 snov. Sú tu pesničky od folkových pesničkárov, s príchuťou jazzu niektoré, je tam aj funky, pop. Myslím si, že naozaj prekvapivo rôznorodá muzika, ale títo muzikanti, ktorí tvoria Laborec Factory Band, ich dokázali stmeliť tak, že to vyzerá celkom prirodzene a veľmi pekne. Autorsky v podobe hudby alebo textu prispeli Lukáš Jeňo, Štefan Baláš, Vlado Jakubov, Michal Sentivány, Radoslav Marek, Niky Mek, Miro Selecký, Monika Seková, Raptor Koch, Peter Halgaš a Igor Lebloch. Mnohí z nich svoje piesne aj zaspievali na koncerte. Kúpil som si kukuricu, cestičko aj uticu a už ťahnem ku Laborcu cez Čepickú ulicu. Zobral som si okuliare, nech tu rybu spadá hneď, účinný sprej na komáre, silný motu, sladký med. Sedím a čaká, má to však háčik, som tu len sám. Nie jedna rybolka popilný smer nešla, ale ani jedna písmo mi neprešla. Počas koncertu mali diváci možnosť hlasovaním vybrať svoju obľúbenú pesničku. Tou sa stala 30 000 snov. Všetky predstavené skladby nájdu svoje miesto aj na hudobných streamovacích platformách Spotify a YouTube. Poslucháči ich budú môcť vyhľadať pod názvom projektu Laborec Factory. Vždy, keď vraciam sa domov zo všetkých možných ciest, svet je veľký, keď sa túlam. Bežíme s dobou, je rýchlejšia a v nás sa krúti blúdny strach z neznáma. Naše miesto, kde som rád, sme s ním dobrovoľne spútaní. Na život tak akurát
čas sa zľahka spomalí. Náš bezpečný